Prejdeme na stránku formuláre. Dáme vytvoriť nový formulár. V tomto nastavení nazveme vlastne meno formulára. Popíšeme vlastne ten formulár. Tu najprv nastavíme krátku odpoveď, aby sme mohli následne zadať e-mail, aby nám to chodilo. Tiež musíme zaškrtnúť povinné, aby vlastne každý ten e-mail odoslať. Následne pridáme otázok, koľko chceme. Môžeme si vybrať od začiarkávacích políčok cez viaceré možnosti až po krátke odpovede. A tu sa potom zadáva, to si povieme neskôr. Tiež nastavíme na povinné. Tu si môžeme nastaviť farbu toho formulára. Teraz si vlastne ukážeme, ako to bude vyzerať. Sa zadá mail. Odošleme a vlastne odpovede nám prídu do toho formulára, kde sme prihlásení cez Gmail. Gmail, koľko hodín. Ďalej to budeme chcieť implementovať do PrestaShopu. Klikneme na tlačidlo odoslať, potom prejdeme na tieto dve šípky, nastavíme šírku na 1180 x 800 pixelov. To nám tu zmení. Dáme kopírovať, dáme Command C, po prípade Ctrl C, podľa toho, či máte Windows alebo OS X. Máme to teraz skopírované. Pôjdeme na Kingrey.sk, správa. Prihlásime sa cez naše prihlasovacie údaje. Modules and Services. Vlastne nastavenie a CMS. Vôjdeme do kolónky súťaž, dáme editovať. Klikneme na zdrojový kód, vlastne tieto dve čiarky. A skopírujeme tam tento kód. Dáme OK. Uložiť. A súťaž bude pod stránke. Ďakujem za pozornosť.